Popračania si už zvykli, že mesto Poprad kráča s dobou, a to aj v oblasti verejnej dopravy. Mesto už dávnejšie vymenilo staré karosy za moderné, nízkopodlažné, bezbariérové či dvojposchodové autobusy a najnovšie sa k ním pridal aj elektrobus. Radnica tak dáva jasný signál, akou cestou sa chce uberať. Pojem ekológia rezonuje po celom svete, ani mesto Poprad nechce zaostávať, a tak keď prišla ponuka otestovať v uliciach mesta špičkový čínsky elektrobus, radnica nezaváhala ani na sekundu. Tieto autobusy už chodia v Európskej únii, minimálne v 5 štátoch, sme boli formovaní. Takže na Slovensku by sme boli prví v skúšobnej prevádzke. Teda ide na pohon elektrický, emisie sú tam nulové. Je to autobus, ktorý si dovolím povedať, že vo svete je na tej špičkovej, na tej najvyššej úrovni. Okrem toho, že neprodukuje emisie, je menej hlučný a s dojazdom 250 km v meste na jedno nabitie dokáže jazdiť až 19 hodín bez prestávky. Počas 10-15 minút, pol hodiny vám to nabije na zastávke, kde ten autobus vlastne čaká a stojí. Elektrobus sa bude v Poprade testovať 2 týždne, až prax ukáže, či ustojí chladné tatranské rána. Keď sa osvedčí, mesto pristúpi k jeho zakúpeniu. Viac menej už teraz som rozhodnutý, že na budúci rok by sme mohli ísť do prvého autobusu v Poprade. Ďalšou výhodou elektrobusu sú nízke prevádzkové náklady a náklady na pohon, no prioritou mesta je predovšetkým čisté ovzdušie. Neviem, či vlastnejšie na cestovnom, pretože tú cenu autobusu budeme musieť zaplatiť. Ja si myslím, že hlavne je ten dôraz na ekológiu, lebo to je to najhlavnejšie, myslím si, teraz vo svete je najvyšší trend ekológie. A chceli by sme tu vytvoriť v Poprade takú, s pánom primátorom sme sa rozprávali a dohodli takú zelenú vlnu dopravy, kde by bola maximálne ekológia na tej najvyššej úrovni. Tento typ elektrobusu pochádza z Číny, ale freje aj alternatíva, že by sa vyrábal v Levoči, vďaka čomu by mohli vzniknúť nové pracovné miesta v blízkom regióne.